17. september 2022, Jazvinská skala a ďaleko, ďaleko pohorí Vtáčnik, dedinka Prestavlky. Skal je tu veľa, hub je tu veľa, ale skal je tu neurekom, hľadáme najlepší výhľad, takže toto je diel číslo 1, ale skal je tu naozaj ohromne veľa, takže pokračujeme za chvíľu. Stále je Jazvinská skala 765 metrov nad morom. Kde sa tu zobrali tie skaly, ťažko povedať, ale taká dokonalá skala, v opore Vtáčnik je Kláštorská skala. Fíha, takže takto to tu vyzerá. Zelená značka s Prestavlkou a tam je aj pomník starým mládencom. Hlásim sa za chvíľočku, po pár metroch. Tak, stále skaly, skaly, dubáky sme našli. Aj to relatívne ďaleko, hovorí, že Prestavlky. Hlavný kameň balvan bude hore. Pohorie Vtáčnik, ako opakujem. Najkrajšia pohorie Vtáčnik je asi podľa mňa Kášovská skala. Nádherný aj Buchlov. Aj Žarnov. Aj samotný Vtáčnik samo sebe, ale aj toto pribudlo do mojej zbierky vyhliadok. Jazvinská skala 765. No a teraz už leziem. Leze po železe. 765 metrov nad morom. Sme aj na to prochod, tam sme boli a naozaj ma to lákalo, lebo prochod a hrochoď tužobné dedinky. Fíha, takže niečo sa tu objavuje. Nádhera, budeme pozrieme sa ešte na prochod. A tu je ten najvyššia skalka, tu je 765 a duby. V Dubovej hore dubáky rastú. Nie, tiesky padajú, takže Jazvinská skala a stojalo to za to, naozaj perfektne to tu je hore. Pozrieme sa na tú prochod, hrochod a na cedule majú prochod. A to bude vidieť ten Vtáčnik, vidieť, takže naozaj stalo to za to a to ešte nás čaká tá pamiatka pre starých mládencov. Jazvinská skala a pred pár minútami sme boli tu a volá sa to Prochoď a hore je Vtáčnik. Takže ešte raz Prochoď, 17. september 2022. Dalo by sa pozerať iným smerom, tuto možno smerom na Sulinu. Jazvinská skala. Pozrieme sa ešte na Jarabinu Niedlu. Čiže Prochoď, Hrochoď. Tu sa pozrieme ešte smer Žiar a tu vidíme aj Kemnické vrchy a tie dedinky, no budem musel by som viac študovať, takže takto to tu vyzerá na Jazvinskej skale so príjemnými cestujúcimi a s dubákmi a masliakmi a to je tu celé na vrchole Jazvinskej skaly. Takže ešte raz pekná turistika aj úspešná, čo sa týka lovu rýbov a výhľadov, takže ešte raz Hrochoď nie, ale Prochoď.